V univerzitnej nemocnici Louisa Pastera Košice sa počet pacientov s ochorením COVID-19 za posledné 3 týždne stabilizoval. Počas tohto týždňa prijali 32 pozitívnych pacientov a taký istý počet pacientov za rovnaký čas prepustili aj domov. Aktuálne sa v UNLP lieči spolu 81 pacientov, z nich traja sú v kritickom stave napojení na umelú pľúcnu ventiláciu. Ešte pred 2 týždňami bolo takýchto pacientov 10. Nepriaznivá správa je, že kým v októbri zomrelo na koronavírus 19 pacientov, v novembri rátajú už teraz viac obetí a to ešte nie je koniec mesiaca.